V dnešnom videu som si zahral Hello Neighbor Alpha 1 a Alpha 2. Tak začíname Alpha 2 a môžeme ísť na to. Takže čaute, ja som Tomix a dneska si zahráme Hello Neighbor Alpha 2. Toto je taká nostalgia. Toto je ešte Alpha 2. Toto ešte nie je ani originálna celá hra. Proste, no originálna. Toto ešte nie je ani celá hra. Tu proste, to je Alpha 2. OK, Ečko. OK, tu máme taký, to bol asi tutoriál, že máme, neviem, otvárať veci Ečkom, dvere. OK, tak my sa teraz potrebujeme dostať dnuka, lenže, neviem, dá sa zazvoniť? Haló, nedá sa zvoniť zatiaľ. OK, ináč tento dom je strašne podobný tomu z Hello Neighbor, už ako celej verzii plnej, z Hello Neighbor jedničky, to tak nazvem. To je strašne podobný, podľa mňa skoro rovnaký. No. Vrána mi zobrala kľúč! No poď sem! Poď sem! Ťa trafím. BUM! Ako neviem, o čo v tejto hre ide, viem, že sa musím dostať do pivnice. Mám tu kľúčik, no takže to je taký tutoriál ako keby. No to nedám dole len tak. Musím ísť pre pačidlo, či... Pačidlo sa to volá, ne? Či? Kladivo? Ale pačidlo. Mám... pačidlo, takže teraz... Nám to vlastne... Ale však ja som ešte... To je zabugované, ja som to ešte ani nedal celé dole. OK. Ale tam ešte písalo, že musím doniesť tu na... Doniesť, ako musím ísť vnuka a dať tam naše veci. Tak asi krabice stačí, keď tam dám, ne? Tak, krabice, stoličku. A už nič iné nemám. OK, ale ježiš, tá pesnička je taká nostalgická. Aj keď strašne veľa toto, tu je ukážok, alebo jak to mám ukážok, no, neviem. Aha, tak to asi viem, čo sa stane. No jasné, neighbor prichádza. Dobre, takže... Aha, on má na toto, na opasku kľúčik, to musím zobrať. Asi aj tam sa budem potrebovať dostať. Ešte som videl, že mu môžem dať prášky na spranie. Na spanie teda, ja sa nepočujem cez tú hudbu. Aha! Takže on ma vyhodí z vlastného domu. Tak to je pekný zmrt. To asi ma počul. Nie, ja idem za svojím domom. Hold shift to run. Aha. Ja, tá klasická scénka, jak sused zatvára svojho syna. OK. Už ideme hrať? Nie, ja viem, čo teraz prichádza. Ja sa musím rýchle schovať. Všimol si nás. Dobre, tak to nedám, to nedám. Schovaj sa! Schovaj sa! To som... Skade ma chytil, však jeho tam nebolo ani vidno. Musím ešte raz ísť. To je prebugované, zabugované, odbugované. Proste sa schovám iba. No. Som schovaný. Toto je fakt... O! To neighbor bol. Sakra! Schovaj sa! OK. Je pri nás. Odišiel už, môžem ísť? Mňa nevidel si ma! To čo je? Už môžem. OK, ja utekám. Jakže môže ísť tak ďaleko? To som nevedel. Počkaj, urobíme na neho prank. A schovám sa a...
On je tu. Ja som ho počul. A bežím! Auto. Nejde! Bež. Dobre, tu už nemôže prísť. Tu nemôže prísť za mnou! No dobre. Som si myslel. Daj mi ten kľúčik. Daj kľúč. Ja som mu zobral kľúčik z opasku a on tu proste len stojí. Čo tak pozeráš? Ja sa vlastne teraz kde môžem dostať? Do pivnice či ešte nie? Nie, ja sa teraz musím dostať asi na horné poschodie, ale neviem vôbec, jak to spravím. Tak ideme ho kúsok naštvať. Bež! On je strašne rýchly v tejto verzii. Ja nechápem prečo, ale on je strašne naspidovaný, však pozeraj. Tak, a odchádzam. A, tak nič, on si ma nevšimol. Nemôže mi zobrať ten kľúčik, keď ma chytí teraz, ne? Či? A tu sa musím dostať, ale ja počkať. Ja tu ide nejaké... Toto musím urobiť. Počkaj, jak to otvorím? Nejde to. No, Ečko. A skač. Som povedal skač. Tak tu nechcem byť, tu je neighbor blízko. Skúsim to ešte raz. 2000 years later. No, ale haló. Tak. Haló, však vles tam. Tak, no. Jak sa tam bež, ide po mne. Aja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 j, tak on už ma skoro mal. Ja mu môžem zavolať? Počkaj. Ukáž? To skúsim. Ja fakt volám. A on prečo je nervný? Však ja mu len volám a mne ide pesnička, že ma naháňa. A poď. Telefón! On ma chytil, chápeš, jemu telefón preletel cez hlavu. Tak to je super. Ešte ne. Však ja už kľúče mám, či ja už ten kľúčik mám, už nemusíš sa mi tu precvičovať. Pozri, že či na mňa zautočí, keď nie som na jeho pozemku. Môže ma chytiť. On ma chytí, keď nie som na jeho pozemku, to nemôžem ho akože prísť pozdraviť. On spí. On spinka. S otvorenými očami. Tak ja asi... čo teraz? Tu môžem nejak otvoriť strašne to tu, akože... On prestal spať. Dobre, schovávam sa. On tu teraz na 100% vojde. On tu nie. Ja sa pekne zavriem. Toto som potreboval, daj mi to. OK. A teraz len bežím vonku. Všimol si ma, ale nevadí. Musím počkať. Chápeš? Práve teraz on tu pôjde. Tak to ma nebaví. Idem na ňo zaútočiť. Dobre, tak to nepomohlo. Ale zase cvičíš, však už choď heď. A potom samozrejme natočím niekedy aj plnú verziu hry Hello Neighbor. Tak. Že teraz... Nie. Takže som chcel vám povedať, že ja natočím aj plnú verziu hry teraz. Nie! Nezabugoval som to tam. Čo? Tuto mám... No, dobre. Som sa zľakol. No, som nedopovedal asi, že ja chcem toto natočiť ešte aj... Toto. Ja chcem natočiť ešte aj normálne Hello Neighbor, akože plnú verziu, lebo to je proste jedna z najlepších, tak natočím aj plnú verziu. To už som povedal asi 9 krát, ale nevadí. A na čo je tento akože kľúčik? Toto dobre, keycard viem, že mi treba. Ja si ten kľúčik odložím tu, lebo zatiaľ ešte neviem na čo je. A idem tou keycardou, to je blbec. Však ani nie som na tvojom pozemku a...
Dobre, toto som urobil. Však prečo bežím do steny? OK, takže toto mi zatiaľ netreba, to si tu dám. Ale ten kľúčik ešte musím zistiť, na čo je. Vôbec neviem. A tu čo? Tu od toho je ten kľúčik. A tu mám pačidlo pekne. Daj. Dúfam, že spí. Nie! Nespí! Nespí! Oh. Myslel som, že spí. A on si tam rozbil. Nehovor mi, že sa mi stalo to isté, čo jednému youtuberovi vo videu. Kámo, seš v pohodě? Neříkejte mi, že jsem tu hru zabugoval. Mne sa stalo úplne to isté. To je super. OK, neighbor, vieš, ja to využijem asi, je mi to ľúto, ale ja to asi využijem. Abo, vieš, poslednú šrúbku kľudne dám, ako s tým, že ma budeš môcť chytiť, OK? Aby to nebolo až tak neférové. Nezamkol dvere. Dobre. A idem! Však som po ňom hodil. Však som po ňom hodil toto. Tu ho vylakám vonku. On spí. Ideme. Dobre. Sme tu. Bežím. Dohrali sme to. To čo tam bol za tieň? Nejaká hlava. Pesnička tu riadne psycho je. To čo je? Medvedík nejaký. Ja neviem, ja si ho zoberám, alebo dám ho do postielky. To čo? To čo tu je? O bože, som sa zľakol do riti. Toto sa môže stať len mne. Ale dobre, dohrali sme to. Hello Neighbor. Alpha 2. A ja natočím ešte Alphu 1. Hello Neighbor pri Alphu. Je to dosť stará verzia Hello Neighbor a proste tu na ešte Hello Neighbor má úplne inú AI, má úplne ako... Je to strašidelnejšie aj o dosť, pretože neviem prečo, proste je to strašidelnejšie a nechápem, jak to spravili, ale má to toto. Z tejto hry mám oveľa väčší rešpekt než z celého Hello Neighbora. Pretože tu nastačí mi len prísť a už dostajem prvý jumpscare. Aha. No jasné. OK. Túto hru neviem, že či viem až tak hrať, ale... Dobre. Skúsim. On tu pozerá telku. OK. Takže ja teraz pôjdem... Počkaj, kde sú dvere? Stade pôjdem vnúka. Tie sú zamknuté, ja musím ísť cez hlavné, však to najviac si ma všimne teraz. Ja si otvorím tento, a tu na vlastne ten Neighbor nemá ani žiadne proste naanimovanú tvár, proste, ako jak to mám nazvať, že proste nevidíš žiadnu emóciu. Len je to proste, je to strašidelnejšie o dosť. Ja neviem, jak to mám tu na, aby som to mohol... Haló, ja chcem tú pačku stiahnuť. Už som to spravil. OK, tak tu som si urobil skratku ako keby do bytu. On vypol telku. A nie, dobre, stále mu ide. Ja tu popozerám, tak tu je tma jak v riti. Tu nevidím nič. Nie. Dobre, sused ide po mne. Hovorím, ja z tejto hry mám taký... On ide po mne? Prečo hraje táto pesnička do riti? Fuj, to je tam najhnusnejšia pesnička, ja som skoro ohluchol. Jak môžeš ísť po mne, keď som ti nič nespravil? Vyslovene stojím na svojom pozemku v svojich... Nechod na môj pozemok! To je debil. Ja sa akože chytím do pasce a on ide do môjho domu. Ja som tu stále, ja som mu nič nespravil. Ty si na mojom pozemku, ty zmrt! Čo spravíš? Paradajky tu hádže iba.
What the fuck? Čo? To čo sa mi stalo práve? OK, ja som sa dostal úplne niekde, kde som asi nemal byť. A ja sa teraz nedostanem asi späť. Najprv sa pozriem, čo je. Nemôže ísť po mne tu. Ja nie som na jeho pozemku, prečo? Čo sa deje? Toto proste nemá nič oproti... Ja tu môžem spadnúť. To nemá nič oproti Hello Neighbor celej. Ako plnej verzii. Že toto je hrozné, ale je to strašne zabugované. Ja neviem ani čo tu robím teraz, proste som odletel. Ja už nechcem tú pesničku, viete, ja mám sluchatka na plné. Teraz som to povedal! A však on tu nemôže za mnou prísť. Ja sa neviem dostať späť, pretože tu je neviditeľná stena. Proste ja sa nedosajem. Radne rozbité, ja asi... No a tu sa natáčanie vyplo, neviem prečo, proste sa tam niečo pokazilo a... Proste sa to pokazilo, takže ja som to už ďalej nenatáčal, takže toto video sa končí, tak čaute.